Takže čaute, čaute. Ja vás vítam pri mojom prvom videu. Ukážeme si, jak urobiť niečo takého krásneho. Tak vám to teda ukážem. Čekajte. No, dobre. Čekajte chvíľku. Tak, možno lepšie. Tak, ako môžete vidieť, tak si to ideme ukázať, dobre? Takže, čekajte, ja si to takto. Ako niečo takého krásneho postaviť. Najskôr sa pôjdeme asi vyspať. Takže potom, takže ukážeme si, že niečo takéhoto pekného si môžeme dať postaviť. Takže napríklad ja som si napríklad takéto niečo si krásne postaviť a je to nejaké rozšírené dedičstvo, napríklad skladané na všetko, čo nájdeme. Takže napríklad vôjdem a tu mám napríklad zvieracie a tak. No a v druhom videu si ukážeme, ako postaviť nejaký pekný domček. Takže najskôr ukážem, ako môžete si robiť domčeky. Takže napríklad loďku tu mám a no keľu. Nebudem klamať, ale toto som si urobil v kreatíve. A vy si to môžete urobiť aj survival, ako vy budete chceť. Takže tak a môžeme vyraziť. Napríklad tuto som si počkajte. Tak. Tak. Takže tu mám napríklad také, že najedca sa to volá. Budeme zaparkovať. Tak. Ale musel som spadnúť. No, tak. Takže. Toto som už odjedol. Ňam. To bolo tu dva veci duku, že najed sa, vidíte? Tuto. A môžeme pokračovať ďalej. Takže prepáčte, ale ja nemôžem cez tú takúto aplikáciu natáčať, lebo že bude, moje videá budú len takto, ako vidíte, že natáčané, že budete že normálne. Tak, poďme. Aha, už mi to niečo narastlo, super. Takže to mám také obilniny. Tam taký dolček som si ešte postavil jeden. A potom zvieratka. To mám tu. A ukážem. Čekajte chvíľku. Už budem zaparkovať. Šupnem ju sem. Chlačka, dobre. No, tak. Tuto.
A tuto mám takú vlajku Londýn, to sa tiež dá tak najesť. A ešte, sú ešte tu. A tam mám portál do pekla. Áno? Natáčam! No a tu mám portál do pekla. A takže počul si, to bola moja mamina. Takže, to je moje. Nie, nemám. A teda mám ten domček. A čo ja viem, napríklad, aby ste to videli na tú obrazovku. Nie. A to je všetko. Takže uvidíme sa na budúce. A pa, pa.